Dobrý večer, je 10. augusta roku 2017. Od mikrofónova zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnešné dve témy máme tieto. Prvá je vlastne tá zo včerajška, ktorú sme nestihli urobiť. A pozrieme sa teda na Ukrajinu, Gruzinsko a na tohto nešťastníka Saakašviliho. A v druhej téme, a tá bude zaujímavá, sa pozrieme do Spojených štátov a pozrieme sa na to, prečo mainstream čuší o pakistanskej rodine Avanových v službách demokratickej strany. Neviem, zahraničné médiá to celkom, dalo sa to nájsť, slovenské na to nejak im to uniklo u nich pozornosti, lebo v kuse musia, že Rusi, tak od Putina nevidia teda iné veci. No, ale dovolte, aby som privítal Luba Huďa. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov z okruhu extrémistov, konšpirátorov a iných kacírov, ktorí dávajú prednosť slobode pred politickou korektnosťou a cenzúrou. Ale aj tých, ktorým sa otvárajú oči a zisťujú, v čom to vlastne žijú. Tak a mnohí ste sa určite čudovali, že prečo na obrázku dnešnej relácie je tam nejaký futbolový zápas a nejakí fanúšikovia, neviem čo. No a máme hostia na začiatok relácie, ktorý je fanúšikom Slovana. Volá sa pán Miroslav Šuňal a 1. mája bol na zápase Slovana so Skalicou a snáď nám povie, čo sa tam dialo. Dobrý večer vám prajem, pán Šuňal. Haló. No a tohto som sa ja bál. Že haló? Že sa s ním nebudeme vedieť týmto spôsobom spojiť. No, bohužiaľ, lebo neviem, čo s ním je. Telefón funguje, nefunguje? Funguje. Toto ja som to včera, alebo predvčerom som rozprával, že náš systém nelúbka smartfóny. Aj bohužiaľ, z toho druhého neviem zavolať. Haló, počujeme sa, pán Šuňo? No, evidentne mne. Haló? No, budeme musieť vymyslieť technicky asi niečo iné. Neviem, ak ma počujete, skúsim vám zavolať z druhého telefónneho čísla, tak vydržte prosím vás chvíľku na linke. Lubo, máš nejakú správu? Môžeme, tak ako sa venujeme už ďalší deň tomu, že existujú aj v umeleckej sfére aj rôzne osobnosti, ktoré väčšinou slúžia systému, myslím, v oblasti kultúry, v oblasti showbiznisu a to vlastne, čo ovplyvňuje aj ľudí. A väčšinou teda buď sú ticho, alebo súhlasia s tým, čo je v systéme, nekritizujú, aby náhodou neboli v zlom svetle, aby náhodou neprišli o svoje kšeftiky alebo dobrý imidž, tak pridám ďalšiu takúto osvobku. Je to herečka a textárka Gabriela Osvaldová, v prvom rade textárka, mnohí poznajú, hlavne v Českej republike, a dovolila si na rozdiel od svojich kolegov, pretože jasné, že v tom kultúrnom fronte je typické, že sa uznávajú tie trendy, ktoré sú, to znamená, nebezpečenstvom je Rusko, nebezpečenstvom je Putin, u nich je Zeman zlý, u nás je Kiska dobrý, Európska únia správne rozhoduje, imigrantov treba vítať a tak ďalej a tak ďalej. No a dovolila si Gabriela Osvaldová napriek všetkým týmto trendom, ktoré sú v tejto tzv. Kultúrnej sfére, otvorene hovoriť aj o imigrantoch, aj o prezidentovi. Vieme, že tak ako u nás títo liberálkovia, pseudointelektuáli a podobne zbožňujú Kisku, tak v Českej republike je terčom Zeman, pretože má odlišné názory, ako sa patrí podľa posthavlovského smerovania. No ona si dovolila povedať, že pokiaľ ide o českého prezidenta Miloša Zemana, je to svojrázna osobnosť, ktorá má svojrázny humor a je aj človekom, ktorý je vo svojom konaní celkom odvážny. Nechová sa úplne bežne a stojí si za tým, čo povie. Necúvne a hovorí, nikdy nepovie, to som prehnal. Som rada, že na hrade je človek, ktorý dokáže ísť proti prúdu, verí sám sebe a je svojím spôsobom aj celkom hrdinom. Ako, je to jej názor,
Mnohí môžu v Českej republike súhlasiť, mnohí nemusia. Ale už sme si zvykli, že akýkoľvek umelec, spevák a jednoducho tí ľudia, ktorí ovplyvňujú verejnú mienku a verejnosť na nich dá, tak práve sú v tom Schwarzenbergovskom duchu alebo v tom Havlovskom duchu a nič na Zemanovi nemôžu nájsť pozitívne a neustále na ňo útočia a dehonestujú a uražajú. Takže ona si dovolila a určite s tým bude mať problémy vo svojom okruhu, v tom, ktorom sa pohybuje umeleckom, že niečo také povedala, ale ešte pritvrdila viac na otázku. Rieši otázku imigrantov podľa vášho názoru Európska únia dobre? A odpovedala. Keby Európska únia chcela riešiť otázku migrácie, tak by ju už dávno riešila. Riešiteľné to je, ale na to riešenie chýba vôľa. Podľa môjho názoru je to naplánované presidľovanie ľudí a ide tu rovnako aj o obchod, klamstvo a humbuk. Je to solidárna nota a pasť, aby sa niektorí cítili previnile tým, že niekomu nepomohli. Už niekoľko rokov sa snažím pochopiť, k čomu to má viesť a prečo Európa pácha samovraždu. No. Žiaľ, takéto vyjadrenia sú zriedkavé, pokiaľ ide o náš mainstream, alebo pokiaľ ide o u nás o osoby, ktoré sú verejne činné v akejkoľvek sfére, ako náhle sa odvážia takýto neštandardný a nekorektný názor, keď si niekto dovolí u nás kritizovať Kisku a ešte povie, že imigranti sú problém a Európska únia zlyháva a vlastne Európa pacha samovraždu, tak vieme, čo všetko za to schytá, aké nálepky. Určite to schytá aj Gabriela Osvaldová, takisto ako keď sa Nohavica nechal odfotiť s Okamurom a povedal, že niektoré jeho názory a to, čo ponúka mu je blízke, okamžite sa spustila kampaň a stal sa pomaly štvanou zverou v mainstreame. Takže napriek tomu, že sa vytvára ten tlak, to vydieranie a to prenasledovanie, vždy sa nájdu ľudia, ktorí majú odvahu povedať svoj názor a nemusí byť systémový, nemusí byť tendenčný a nemusia s ním všetci súhlasiť. Ale jednoducho si povedia to, čo si naozaj myslia, čo cítia a čo podľa svojho názoru považujú za správne. Dobre, skúsime toho pána Šuňala. Dobrý večer, počujeme sa? Dobrý večer. No super. Dobre, super, počujeme vás. Pán Šuňal, vy ste nie podľa hlasu poslucháči vedia, nemáte 20 rokov, nie ste nejaký roadies. Vy ste fanovšik Slovanu a Bratislava. Boli ste na zápase 1. mája, teda Slovan Skalica v Poprade. A povedzte teda našim poslucháčom, čo sa tam dialo. Takže v prvom rade vás pozdravím, pán Lichner, aj pána Huďa, aj poslucháčov. Ďakujeme. No, totižto. Na zápase Slovan Skalica, čo bolo finále slovenského pohára, ktorý sa konal 1. mája v Poprade, to bola doslova demonstrácia moci Slovenskej republiky a jej represálnych zložiek. To znamená, na jedného fanúšika pripadali asi traja alebo štyria ozbrojení policajti, ťažko odenci. Plus bolo na štadióne asi 50 kameramanov, ktorí si detailne natáčali každú jednu osobu, ktorá prišla. No dobre, teraz ja vás tu zastavím, pretože aby sme zase na policajtov nenadávali, lebo my na nich, nie na policajtov, ale na vedenie policie my nadávame v kuse, ale hlavne na ministra vnútra, ja ho naozaj nemusím, každý to vie a on vie prečo. No a ide o to, že však ale v minulosti vaši fanúšikovia nerobili doslova do písma bordel na zápasoch a po zápasoch a tá polícia teda prišla nachystaná. Mali, takto, spýtam sa vás, dali ste vy ako fanúšikovia dôvod policajtom, aby tam prišli v takom množstve v minulosti? Tak v minulosti sa možno stali nejaké veci, ktoré nemajú s fotbalom nejako moc spoločné. Len ide o to, že treba vedieť rozlišovať aj fanúšikovskú základňu jednotlivých klubov, a to nielen v Bratislave, ale aj v Trnave, Žiline a tak ďalej, kde sa fanúšikovské skupiny delia na tzv. Ultrafanúšikov, ktorí robia na fotbale zábavu, či už to je fandenie, skandovanie, potom sú tam skupiny chuligánov, ktorí sa medzi sebou dohadujú a bijú. A potom sú skupiny fanúšikov, voláme ich normáli, ktorí chodia, sedia na tribúne, pijú pivo, jedia pukance, pozerajú fotbal
a tak trávia svoj voľný čas. No, ale ja chcem ísť k veci, kvôli čomu sme sa dneska aj my dohodli, aby som rozprával. Totižto, na predmetnom zápase sa nestalo absolútne nič. Pretože tieto, ako som už povedal, tie najsilnejšie, tie najtvrdšie jadro Slovana už dlhé obdobie ignoruje zápasy Slovana, nechodí na fotbal, čiže v tomto meste sa stretlo zhruba 500 fanúšikov rôzneho rozkupenia. Hej. Represálie policajného zboru voči fanúšikom boli také, že si jednoducho vytipovali, kohokoľvek si vytipovali, toho aj odviedli na výsluh na policajné oddelenie. Presne zadržaných osôb, podľa mojich informácií detailných, bolo 51. Len za to, že človek sa im dal, že si trošku asi viacej vypil, alebo že sa im nejako im niečo vulgárne povedal za tú buzeráciu. Načož mne minulý týždeň prišlo domov predvolanie na podanie vysvetlenia podľa paragrafu 60 odstavec 2 zákona Slovenskej národnej rady číslo 37/1990, ktorom sa o inom píše, aby som podal vyhlásenie, že som sa dopustil priestupku, dobre teraz počúvajte všetci, priestupku diváckého násilia. Dobre, tak koho ste zbili? No veď to je ten paradox, že... No nie, ja sa vás pýtam, zbili ste niekoho? Ale absolútne nikoho, ja už mám svoj vek a... Ja... Dobre, nadávali ste niekomu? Myslíte usporiadateľovi alebo nie? Ja neviem, však ako, tak keď násilie, tak aké násilie? Verbálne, fyzické? Divácke násilie. To bolo popísané v tom predvolaní, ktoré som mal a ktoré teraz budem vyžadovať aj od popradskej polície. K tomuto spisu boli pridelené a fotografie ako dôkazový materiál. Tak som bol veľmi zvedavý, že aký dôkazový materiál je, teda, že ja si nepamätám, lebo v podstate na tom fotbale sa ani nepilo, ja ani nepijem, predávalo sa tam nealkoholické pivo a kofola. Čiže aj keby som ako chcel, tak si to všetko pamätám. A dôkazovým materiálom bolo, a dobre počúvajte, držanie srbskej štátnej vlajky v mojich rukách. Kde som bol odfotený na tribúne, ako stojím, potom na tribúne, ako držím srbskú zástavu, za ňou ma není vidieť, a potom taký rozmazaný záber, ako tú srbskú zástavu si skladám dole k nohám. A k tomu bola pekne fotografia, ďalšia, neviem, či z pasu, alebo z občianskeho preukazu, ja neviem, podľa čoho to robia. A teda mal som podať svoje vyhlásenie, alebo teda vysvetlenie, že prečo ja držím srbskú zástavu. Chápem tomu tak. No počkajte, bolo tam napísané v tom dopise od polície, že srbská zástava alebo iba toto divácke násilie. Že som sa dopustil divackého násilia a to držaním cudzieho štátneho symbolu vo svojich rukách. Ja, takto vám to napísali? Tak zhruba to bolo napísané. Ja ten spis nemám. Tak to, ale teraz to už začína byť zaujímavé. No teraz ste už, už teraz je to zaujímavé aj pre mňa. Hovorte. No, pretože podľa zákona o organizovaní športových podujatí, kde nám paragraf 16 sú bod E a bod F. Budem citovať do zákona. Bod E nám hovorí, je zakázané, na účastníkovi podujatia sa zakazuje používať štátne symboly cudzích štátov alebo ich predchodcov znevažujúcim spôsobom alebo iným spôsobom, ktorý možno podnecovať k narušeniu verejného poriadku alebo ohrozeniu riadneho priebehu domáceho podujatia. Bod F nám hovorí, účastníkovi podujatia sa zakazuje vnášať štátne symboly cudzích štátov alebo ich predchodcov na domáce podujatie, pri ktorom môže dôjsť k narušeniu verejného poriadku alebo k ohrozeniu bezpečnosti, zdravia alebo mravnosti účastníkov podujatia. Ja som k tomuto dal svoje vysvetlenie. Podal. Znova budem citovať. O dopustení, stvrdenie o dopustení sa
divačského násilia mojou osobou, kategorické súhlasím, toto obvinenie v plnom rozsahu odmietam a považujem ho za neopodstatnené. Týmto dvom zákonom, ktoré som teraz citoval, som povedal nasledovne. Nijakým spôsobom držaním srbskej štátnej vlajky som srbský štátny symbol neznevažoval, verejný poriadok nenarušoval a neohrozoval. Rovnako držaním srbskej štátnej vlajky som neohrozoval mravnosť, zdravie a bezpečnosť účastníkov podujatia. Práve naopak, držaním srbskej štátnej vlajky som vyjadril a preukázal úctu a vďaku srbskému trénerovi, ako aj srbským hráčom obliekajúcich dres Slovana Bratislava. Toľko bolo moje vyjadrenie. Takže čakám a budem čakať, ako sa pán nadporučík v Poprade teda s týmto on vyrovná. Máme meno pána nadporučíka? My tu máme taký fetiš na mena. Tak chcete? Jasne, chceme. Ja sa volám Lichtner, ako sa volá nadporučík, ktorý... Dobre, volá ktorý... sa Robert Sabo. Robert Sabo, pozdravujeme do Poprad. Na strážmajstre. Dobre, pozdravujeme. Jeho akademický titul, neviem, lebo ten nebol uvedený, takže sa mu aj týmto ospravedlňujem opäť. No. Dobre, tak ja som ale nevedel, že existujú takéto zákony, že tam nesmiete priniesť cudziu vlajku. No, vidíte, ale to nesmieme priniesť my, Slováci alebo Sloveni, zástavu srbského bratského národa a ešte k tomu, aby som povyjadril ďaku trénerovi Vukomanovičovi, hráčom ako Čavrič a ďalší, ktorí hrajú Slovane, tu Srbi, a majú nás radi, my máme radi ich. To bolo, a takto ešte, tá zástava, ja som ju vyvesil pred zápasom na plot. Usporiadateľ mi prišiel povedať, že pán, ktorý ma filmoval a ktorý teda nás filmovali, bolo ich tam viac tých civilných pánov, konfidentov a udavačov, tak títo mi odkázali, že keď ju nezvesím, že ma vyvedú zo štadiona. Tak si hovorím, tak chlapče, tak máš ty už starší, dobre, v poriadku, nehádaj sa s nimi. Zástavu som schoval, celý zápas bola schovaná. Predmetné zábery vznikli, až keď Slovan vyhral slovenský pohár a keď sa hráči prišli spolu s fanúšikmi Slovana tešiť k nášmu plotu, tak tedy som vyťahol zástavu, zakývali sme si s trénerom, zakývali sme si hráčmi, zakričali sme si Kosovo je srdce Srbie a tým to skončilo. Myslel som si ja, ale ako vidno, neskončilo. Páni policajti zrejme už nevedia, čo majú robiť, tak na takýchto veciach začnú molestovať. Jednoducho molestujú a otravujú slušných ľudí, ktorí platia dane. Vychoval som dvoch synov, obidvaja zarábajú, obidvaja sú slušní. Ja platím dane tomuto štátu, aj tých policajtov, ktorí nás tam buzerovali doslova a do písmena, pretože nielen toto svie je len táto vec, tam boli aj rozbité hlavy, železnými obuškami, teleskopickými, byli ľudí do chrbtov, do rúk, ako zmyslov zbavení boli. Žiaľ, chceli sa na niečom pomstiť. Neviem na čom. Takže ešte k tomu, k tej srbskej zástave. Všetci, keď si uvedomíme, ak dosť trošku sleduje fotbalovú scénu, tak stačí, keď sa pozrie do Dunajskej Stredy, kde celá tribúna Dunajskej Stredy je pokrytá maďarskými zástavami, je pokrytá maďarskými nápismi, Felvidéky, Veľké Maďarsko, mapa Veľkého Maďarska, všetci majú trikol, dokonca aj pán prezident klubu Oskar V. nosí šál Maďar Orsák, Ole, alebo Hajra, neviem, jak sa to hovorí, ale tak nejak. No a tá maďarská zástava v Dunajskej Strede nevadí nikomu teda? No, evidentne nie, pretože vieme, ja trošku však Ľubo vie, že som vyštudoval politológiu a nemusíme si hovoriť, kto stojí za Mostom Hit a kto stojí za SNS-kou a za Smerom, takže maďarská zástava určite nenadí. No však dobre. No, ja som... ono my by sme vedeli debatovať veľmi dlhé hodiny na politické veci, ale teraz myslím si, že sme sa dohodli na tomto, tak
Dobre, dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja som naozaj nevedel toto. Na druhej strane potom, čo zase samozrejme sme na Slovensku, ale ako s týmto absolútne sa nemôže nikto ani stotožniť, ani s tým súhlasiť, aby bol teda dvojaký meter. Pokiaľ v Dunajskej strede môže byť Fehér Piroš Zöld, tak môže byť aj inde iná zástava. Takže ja nechápem, že tieto veci asi na toto bude treba začať už poukazovať. Oskara Vilák, jeho pozdravujem a jeho bieleho konia Bugára. No a pán Šuňal, vám ďakujem veľmi pekne. Na záver môžem jednu anekdotu povedať tak na odľahčenie toho slušnú, celého. Slušnú. Slušnú, samozrejme, že slušnú. Tak príde babka na ministerstvo vnútra, otvorí dvere, zdvihne pravicu a povie: "Hej Hitler." Minister vnútra na ňu pozerá a hovorí: "Babka, nezmýlili ste si vy dobu?" Babka mu hovorí: "Dobu možno, ale vás nie, pán minister." Ďakujeme veľmi pekne, majte sa krásne. Ľubo, chceš to nejakým spôsobom okomentovať? Myslím, že bolo povedané všetko. Nemusí sa každému páčiť futbal, atmosféra, ktorá je na futbale. Samozrejme, chuligánske výčiny, tie sú to povestné konflikty Bratislava, Trnava. A samozrejme, dejú sa aj násilné veci. Ale toto bol konkrétny prípad, kde bola skutočne zbytočné policajné nasadenie v takom rozsahu. A navyše, keby sa tá výtržnosť, alebo to, ako to chceli definovať, násilie, keby sa naozaj týkalo násilia, konfliktov a mali by zaznamenané útoky a násilnosti, tak to má svoje opodstatnenie. Ale keďže tam k žiadnemu násiliu nedošlo a srbská zastava je problém, a potom vieme veľmi dobre, ale to trvalo, trvá roky, rokuce, pokiaľ ide o Dunajskú stredu, aká je tam atmosféra a v podstate má to politický podtext. To meno, ktoré tu zaznelo, Oskar Világi, to tiež spolu súvisí, poviete si, že ide o futbal. No keby išlo len o futbal, ale v prípade napríklad Dunajskej stredy, v prípade tohto podnikateľa, nejde len o šport, nejde len o futbal, nejde o ekonomické záujmy. O ňom sa aj písalo, ako, že je to pán Žitného ostrova a podobne. Ten človek je veľmi aktívny, ale aj v takom duchu, ktorý spočíva, má politické zázemie a to presadzovanie týchto veľkomaďarských šovinistických myšlienok. Robí to veľmi takticky cez rôzne politické strany. Ty si spomínal Most Hit, ale kamaráti sa s celou touto maďarskou scénou. A tie predstavy zrejme aj na tom šáli, aj na tých predstavách o Felvidéku, to jeho historické podvedomie tam je. Takže nie je podnikateľ ako podnikateľ, pretože okrem týchto ekonomických aktivít a okrem nedotknuteľnosti, keď sa pozriete, ktorýkoľvek podnikateľ sa môže prepierať v médiách, ale o tomto človeku nevidíte nič. Je nepochybne absolútne čistý, ale má veľký ekonomický vplyv a plus k tomu teda presadzuje určité politické koncepcie. Hoci sa nemusí vyjadrovať, hoci nie je nikde podpísaný, ale to je tá sivá eminencia takzvaného maďaronstva a toho snívania nejakých uhorských snov, ktoré sú úplne odtrhnuté od reality. No a takto sa dostávame aj k futbalu, kde sa ventilujú tieto veci, ale k samotnej tejto problematike. Poprvé, k žiadnemu násiliu nedošlo, k žiadnemu napadaniu, žiadnemu dehonestovaniu nejakých štátnych a národných symbolov. Naopak, to bolo zdanie úcty. A navyše, to, čo sme sa dozvedeli na záver, blúznenie o Veľkom Uhorsku, o Felvidéku a maďarské zástavy na slovenskom území nie sú problém, ale srbská zástava na nejakom zápase, ktorá súvisí ešte navyše s tým, že tréner je Srba, sú tam hráči Srbska, to je problém. Čiže tuto naozaj, ako čím sa polícia zaoberá, prečo sa zaoberá niečím takým, to by potom musela celú tribúnu v Dunajskej strede riešiť. Takže to si protirečí základným princípom. Platí právo rovnako pre každého? Všetci sme si rovní pred zákonom? No, vyzerá, že nie. Ja som ti, človeče, toto, kým si rozprával, som si tu našiel článok z Pravdy, šport, futbal.pravda.sk zo 7. apríla roku 2017, a to asi pánovi tomuto fanúšikovi Slovanu treba vysvetliť, že už v máji nie, v apríli sa ešte dalo. A je to fotografia z agentúry SITA, aj, takže nie, že niekto si ju namaloval. Aj. A to je zo zápasu DAS Dunajská streda Slovan. Aj. A je tam maďarská zástava v hľadisku.
Je, ja uvidím. No to nie sú vymyslivé, to nie sú... A som zvedavý, že sa... či toho chlapíka odviedli, alebo či mu dali nejakú... Či by mu dali nejakú túto... nejakú výzvu, alebo na výsluch, alebo... Vinili z násilia, pretože tam dochádza aj k násiliu a má politický podtext a má aj národnostný podtext. A častokrát, čo je výnimočné, keď si pozriete na politickej scéne aj v iných krajinách, hoci tí politici môžu byť výrazne orientovaní, myslím, nacionalisticky alebo výrazne pravivo orientovaní, ale že by prišli podporovať futbalových fanúšikov. Svojho času tam bol ešte, myslím, za SMK. Dnes je poslancom Európskeho parlamentu Pál Čáky, ktorý bol na štadióne, ešte hecoval tú atmosféru, ako pomaly, ako aby sa zrušili Benešové dekrety. Jednoducho, maďarský šovinizmus tam podnecoval medzi futbalovými chuligánmi. No tak takéto niečo medzi politikmi naozaj neexistuje. Môžu mať aj takýto názor, môžu to robiť z pozadia, ale aby demonstratívne na štadióne, bolo to už dávnejšie, nebolo to teraz. No ale tuto vidieť zmýšľanie tých politikov a kto za nimi stojí. Len tak na okraj, častokrát som počul, že Világio sa nedotýkať. Akože, áno, Bašternáka sa môže, Širokého môžeš spomínať, tí sú všetci, ale Világio to je nejaká Kočnera, koho chcete. Ale Világio je taká ako nedotknutelná osoba a stačí si pozrieť niektoré stránky, kde je uvedené, že je to jeden z hlavných aktérov kauzy Gorila, ktorý má priame kontakty s Haščákom, s Penty, zakladateľ strany SMK, v tých časoch, keď nie bol ešte aj Bugár. Bugár s ním figuruje aj v niektorých firmách a sú veľmi dobrí známi. Világ je rovnako dobre známy aj premiéra Fica. A na Világiho vidieť prepojenie Smer, Most, Hit, SMK a tak ďalej. Takže investigatívci majú množstvo materiálu, napriek tomu, že... Keby sa nebáli o svoje miesta, tak by aj mohli robiť nejakú investigatívu. Keď sa hovorí o tomto človeku, že má mimoriadnu moc v pozadí. Veľmi dobre. Tomu... Takto sme sa od futbalu dostali k politike a vôbec k situácii, pretože áno, naozaj to spolu súvisí. Dnes je politikou všetko. Ako keď niekto priasa o politiku, nezaujíma, aj texty skladieb, aj vystúpenia umelcov, aj festivály, aj športové podujatia, všetkom je politika. Aj dopingové aféry, ktoré sa týkajú len Ruska, nie niekoho iného a podobne. Vo všetkom, žiaľ Bohu, aj v rámci olympiády sa už hrá politická hra a informačná vojna, samozrejme ovplyvňovanie mienky. No, ja mu gratulujem k tomu všetkému, čo sa mu podarilo, ale pre fanúšikov Slovana alebo týchto, tak ak si chcete urobiť akože naozaj, že chcete si urobiť prdel s policajtov a z kdejakých týchto dvojakých metrov, kašlite vy na Maďarov, aj, to nech vás nezaujíma, aj nejaké Srby, normálne zoberieš so sebou izraelskú zástavu na zápas, na ňu napíšeš milujem Izrael, aj, a tu vyťahne a potom uvidíme, čo sa bude diať, aj, že či ťa policajt bude. Lebo v tej chvíli, ako náhle ti začne ti niekto niečo vysvetľovať, nejaký nastražmeser z poprdu, tak okamžite ho obviníš, dáš trestné oznámenie na neho za antisemitizmus. Rozumieš? Treba, keď chcú hrať hru chlapci, nech ju však dobre, tak ju hrajte aj vy s nimi a hrajte ju tak, aby to bolo aj pre nich zaujímavé. A myslím si, že s izraelskou zástavou na zápase, na ktorú napíše, že milujem Izrael, bude veľmi zaujímavé, čo sa potom bude diať. Treba nám dať vedieť. Dáme si prestávku, lebo čo ty na to. Vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. A lebo než sa pustíme do témy, tak chcem týmto fanúšikom Slovana povedať jednu vec. Odvolávam, čo som povedal, čo som odvolal, privolávam, čo som nepovedal. Treba to urobiť inak. Hej. Mal som čas, porozmýšľal som. Dvaja. Zoberete, jeden zoberete srbskú zástavu, druhý tú, ktorú som povedal, s tým nápisom. Ten nápis tam musí byť. Postavte sa vedľa seba. Ďalší štyria, piati, tam máte telefóny. Keby prišiel usporiadateľ, siskár, policajt, kdokoľvek a začal tam vrkať, hneď to treba natočiť. Hneď to treba natočiť. A buď sú tri možnosti, buď vás nechajú, keď bude vedľa srbskej izraelská zástava, alebo prídu, alebo chci cundať v Srbsku, tak samozrejme budete ich mať na kamere. A keby chci cundať obidve, no tak antisemitizmus je vyšitý.
Dobre, lebo poďme sa pozrieť na nášho kamaráta Saakašviliho. Kde sa teraz nachádza? Naposledy bol niekde na hraniciach. No, momentálne je v Spojených štátoch, pretože v Gruzínsku ho stíhajú. Na Ukrajine mu zobrali občianstvo, ktoré chce bojovať. No a kam najväčší demokrati utekajú? Kam utekajú súčasní revolucionári farebných revolúcií? Kde majú raj? Kde ich financujú? Kde im teda pofúkajú všetky boliesky? Kde môže zložiť hlavičku? Kde je hlavičku utrápenú, keď on sa išiel obetovať aj pre Gruzínsko, aj pre Ukrajinu? Tak ako nás informovali mainstream. No, jeden z partičky, podobne ako Dzurinda Mikloš, ktorý išiel pomáhať Porošenkovi, bývalému spolužiakovi. No ale nedopadlo to optimisticky, pretože kamaráti sa teda riadne posekali a tá situácia je úplne iná. A v rámci tejto informačnej vojny, ktorá je, a keď nás presviečajú stále o tom, že doteraz žiadna postfaktická doba nebola a všade boli len samé fakty, fakty a až táto škaredá alternatíva prišla s tým, že spochybňuje to, čo sme doteraz, čomu sme verili. No tak tí, ktorí dlhšie sledujú tú situáciu, pretože vojna v Osecku bola v 2008, takže to už máme 9 rokov, a za tých 9 rokov nás aj vtedy nás presviečali, že kto je agresor? Rusko je agresor. Opäť, keď sa chce toho niekto chytiť, to neznamená, že Rusko nikdy agresorom nebolo, nebojovalo nikde, neangažovalo sa v rôznych konfliktoch. Hovoríme o tejto konkrétnej situácii. Hovoríme o situácii v Gruzínsku, o vojne v Osecku v 2008. Michail Saakašvili bol v mainstreame neustále vykresľovaný ako nositeľ demokratických zmien a reforiem v Gruzínsku, ako odvážny politik, proti ktorému zaútočilo Rusko, ako odvážlivec odolával teda jednej veľmoci, ktorá pomaly vtrhla do Tbilisi a obsadila celé Gruzínsko. Týmto nás krmili. No počkaj, Lubo, to ťa musím prerušiť, lebo neviem, o čom ty rozprávaš. No, ja som tu niekde na prvých správach parlamentné listy, tu vidím článok, predom ideme vyšiel, že ex-šéfka gruzínskeho parlamentu tvrdí, že vojnu teda v Osecku v 2008 začal Saakašvili. No to sa dozvedáme teraz, ale dozvedáme sa to z mainstreamu? No ťažko, parlamentné listy sú tiež fackovací. Ona to uviedla pre rozhovor pre RT, takže... Áno, no tak to je zase nespoľahlivý zdroj. Však ale dobre, zdroj je nespoľahlivý, ale ona to povedala teraz. Je otázka, či ona je spoľahlivá, vieš? Veď práve k tomu sa dostávame. Je to bývalá predsednička gruzínskeho parlamentu Nino Buržanadzeová, ktorá teda vyhlásila teraz, že áno, za konflikt v Južnom Osecku v 2008 môže Saakašvili plnú zodpovednosť za túto tragickú udalosť nesie práve on. Nie je to žiadna novinka, ako keby to povedala ona prvá, pretože tu už bola jedna komisia, vyšetrovacia Európskej únie, ktorá takisto dospela k tomu názoru, že veľmi diplomaticky to povedali, môže za to Gruzínsko, ale môže za to aj Rusko, lebo zvyšovalo tam napätie a celú tú atmosféru vlastne vystupňovalo až do tohto konfliktu. Ale aj oni museli priznať, že prví zautočili a bombardovali z gruzínskych pozícií gruzínska armáda. Len si to pripomeňme. Pretože aj v samotnom Gruzínsku, aj ona na to poukazuje, hoci je v nemilosti, samozrejme, Saakašvili, k tomu sa dostaneme, koľko rokov mu hrozí a za čo všetko, ale aj táto bývalá šéfka parlamentu predsa len naznačila, že aj v samotnom Gruzínsku sa nevenuje tomu nejaká pozornosť, že práve tak budú si priznávať svoju vinu, ale bolo to v dôsledku Saakašviliho. Len si pripomeňme, že to bolo v auguste 2008, vtedajší prezident Gruzínska Saakašvili dal príkaz armáde, aby zaútočili v noci na obyvateľov niekoľkých dedín a hlavného mesta Južného Osecka, Činvali, raketometmi, grad a delostrelectvom v rámci operácie Čisté pole. Výsledkom boli stovky mŕtvych civilistov. Zasiahli aj ruskú základňu mierových síl a usmrtili niekoľkých vojakov. No a tieto ruské sily, ktoré tam boli nasadené v rámci Spoločenstva nezávislých štátov, boli posilnené a po 5 dňoch od tejto masakry civilného obyvateľstva tú gruzínsku armádu zatlačili úplne na územie Gruzínska a mohli by dojsť aj do Tbilisi, ale nedošli. A o rok na to, v septembri 2009, boli oznámené výsledky nezávislej vyšetrovacej komisie Európskej únie, podľa ktorej vojnu vyvolalo Gruzínsko a Rusko prispelo k eskalácii konfliktu.
No ale dodnes vieme, že Rusko je agresor, tak ako nám to prestituti predkladajú stále. A Saakašvili bol ten hrdinský prezident, keď si tam žltú kravatu, to je tá, ten známy záber, to si môžete dať na YouTube, myslím, že to tam stále ešte je, keď mal ten prejav po ruskej akcii a bol taký nervózny, že predtým, ako mal spustiť ten prejav, kde mal tie frázy o tom, ako Rusko hrozuje Gruzínsko, tak si predtým žul v nervozite kravatu, lebo veľmi dobre vedel, akú úlohu teda splňa. No ale celé to bolo zamerané na to, že vlastne chudá Gruzínsko je ohrozené tým rozpinavým ruským zúrivým medveďom a potrebuje sa stať členskou krajinou NATO. V tej správe Komisie Európskej únie sa uvádza, teda to, čo bolo spomínané, že vojnu vyvolalo Gruzínsko, ale Moskva teda svojimi provokáciami vyhrotila napätie v regióne, no to je ich stanovisko, jednoducho nemohli úplne poprieť realitu, čiže museli priznať, čo sa dialo v súvislosti s gruzínskymi aktivitami, no ale takisto nemohlo Rusko ostať ako nevinné a bolo nutné teda mu niečo pripísať. No a k tomuto záveru dospela komisia expertov, ktorá na žiadosť Európskej únie analyzovala vznik konfliktu medzi oboma krajinami a vydali teda k tomu správu. A tu je doslova uvedené. Bombardovanie Činvali jednotkami, teda hlavného mesta Južného Osetska, Činvali jednotkami gruzínskej armády počas noci zo 7. na 8. augusta 2008 znamenalo začiatok ozbrojeného konfliktu veľkých rozmerov v Gruzínsku. Ten text komisie je zverejnený na jej internetových stránkach, takže nie je to žiadne tajomstvo, ani nie je to vycumlané z prsta. A tá blesková vojna samozrejme skončila porážkou Gruzínska, vyhlásením nezávislosti jej dvoch regiónov, jej regiónov, ktoré boli súčasťou Gruzínska, ale obyvateľstvo sa nepovažovalo za Gruzíncov, čiže Južné Osetsko a Abcházsko. Ale doteraz sa teda obvinujú navzájom, že kto rozputal tú vojnu. Michal Saakašvili dodnes tvrdí napriek tejto správe komisie, že on reagoval na pokus ruskej armády o inváziu na územie Gruzínska. No a Moskva zase argumentuje tým, že bola nútená zasiahnuť na obranu národov oboch povstaleckých. No počkaj, ale pokiaľ však oni vedeli, kde sú Rusy a toto, tak keď sa chce brániť pred Rusmi, prečo tam vraždia civilistov? Civilné obyvateľstvo. No, veď práve. To si odporuje. A navyše v záveroch tej správy Európska únia nie je naklonená Rusku. Teraz už duplom nie, no ale aj vtedy, keď vykazovala také známky, že mali by sme spolupracovať, ale vždy tam bola tá politika okliešťovania Ruska pod vplyvom NATO a Spojených štátov. No ale v tých záveroch správy je uvedené, nič nedokazuje to, že v čase, keď gruzínske sily odštartovali nepriateľské akcie o získanie kontroly nad Južným Osetskom, by zároveň sa uskutočnila invázia ruských jednotiek na územie tejto oblasti. Čiže v čase, keď oni bombardovali a chceli to územie ovládnuť, v tom čase invázia ruských jednotiek nebola. V tom čase, keď Gruzínsko bombardovalo hlavné mesto Južného Osetska Činvali. No a už keď to tvrdí Komisia Európskej únie, no tak to už hádam aj Šebej s Havranom, keby mali záchvat, tak to nemôžu poprieť, pretože je to tak. No ale poďme ďalej, Saakašvili, nepoučený z tohto obdobia. Najnovšia správa, ten vám v súčasnosti tvrdí bývalý guvernér Odesy, ktorý musel uísť z Ukrajiny, ale chce ešte zápasiť o to, aby s novou stranou odstavil Porošenka. Takže ako vidno, preto figurka na americkej šachovnici. Iný by sa už dávno schoval, iný by už nedával najavo nič, no ale on je figurka, ktorou sa ťahá a používa sa v tomto priestore, ktorý je. No ale lebo ako každý normálny človek ráno vstane a musí ísť do práce a toto je jeho takže práca. Aj on plní túto prácu. A najnovšie prišiel s tým, to si počkáme, lebo to nie je tak ďaleko, to bude len teraz v jeseni 2017, vyhlásil, že Rusko má v úmysle obsadiť Bielorusko a začne túto akciu počas vojenského cvičenia Západ 2017. To je podľa portálu Ukrajina.ru a pre agentúru BNS, čo to vyhlásil. A podľa neho je potrebná infraštruktúra na obsadenie krajiny a to všetko bude pripravené počas cvičenia Západ. To je spoločné rusko-bieloruské cvičenie Západ 2017. To cvičenie bude 14. až 20. septembra v Bielorusku. No a podľa neho v tom čase na základe tohto cvičenia Rusi si už pripravia infraštruktúru, obsadia Bielorusko
A navyše, to pokračuje ďalej, to znamená, že tá hrozba nemizne, zvyšuje sa a aj Ukrajinci sa budú musieť obávať o svoje hranice. No a to už počúvame vlastne od Majdanu a od vypuknutia občianskej vojny na Ukrajine. Čiže už od toho 2014. tretí rok počúvame, ako Rusko obsadí Ukrajinu, obsadí pobaltské krajiny, teraz už vieme, že aj Bielorusko, vyvolá revolúciu v Moldavsku, kde je Podnestersko, a to už sme tiež počuli, zastavia sa až Karlových varov. No, a nie, ja počúvaj, nezdá sa ti ten Putin trošku lenivý, že... To toľko mu to trvá. No ale asi sa starostlivo pripravuje. Tým, že všetky tie alternatívne weby a spúšťa tú dezinformačnú kampaň, pripravuje obyvateľstvo strednej východnej Európy aj západu, aby teda dôverovali jeho politickým rozhodnutiam, aby uverili v jeho kult, aby ospravedlnili postup ruských vojsk, a to sa všetko pripravuje. To je konšpirácia, ale to blúzni v tomto drvivá väčšina tých prestitútov, ktorí nás o tomto presviečajú. Ja som to chcel dokončiť, že áno, už vtedy hovorili, že sa ruská armáda zastavia v Karlových Vároch a tieň 68. a podobne. Ja som bol v Karlových Vároch a tam je veľa Rusov, aj v Prahe ich je veľa. Ale nie na tankoch tentokrát. Je to inač. Ale v Karlových Vároch sú a podnikajú tam a vlastnia tam mnohé hotely. No jednoducho, to čo predsa hlásajú stúpenci slobodného trhu, no globálny postup, trhové vzťahy, podnikanie, ekonomika. No ale že by ruská armáda to všetko prevalcovala, obsadila a vytvorila nový sovietský zväz, ako fajn, taký nápad môže byť, no ale keď niekto blúznie o konšpiráciách, tak nech neobvinuje ostatných, že sú konšpirátori, keď o tomto nás presvedčajú od parlamentu, cez médiá, až po všelijakých analytikov, Globsekov a podobne. No ale čo tento Saakašvili, ktorý teda sa musel brániť pred Ruskom, ktorý už vie, že Rusko obsadí na jeseň Bielorusko, a keď mu to nevíde, som zvedavý, že čo teda povie. No a navyše, vo svojej rodnej krajine mu hrozia 4 sú vedenie, že hrozia. Hrozí mu 11 rokov väzenia za 4 trestné oznámenia. A Saakašvili je totiž obvinený zo zabitia pracovníka banky Sandro Girgvilianiho, z preneveru verejných prostriedkov pre osobnú potrebu, za napadnutie gruzinského poslanca Valerio Gelašviliho a zatknutie kritikov Saakašviliho televíznej spoločnosti IMEDI. A za tieto 4 obvinenia, v prípade, že bude uznaný vinným vo všetkých 4 prípadoch, tak mu hrozí len jeden trest. Pretože najťažší trest, vlastne, ako tvrdí prokurátor gruzínsky, najťažší trest pohltí všetky tie zbývajúce tresty, že predtým by mohol človek dostať 30-40 rokov väzenia alebo aj trest doživotia za tieto 4 veci. Teraz to bude tak, že hrozí mu tých 11 rokov. Takže doma je takto obľúbený, ale jasne, to je politická pomsta, tak to je pochopiteľné. No a navyše bol zbavený ukrajinského občianstva. Ako dôvod bolo uvedené, že nepravdivo vyplnil formulár a zamlčal, že je v Gruzínsku trestne stíhaný. Takto to dnes vysvetľujú ukrajinské úrady. No na Facebooku už reagoval Saakašvili. Trump reaguje na Twitteri, Saakašvili na Facebooku, že dokument, na základe ktorého bol zbavený ukrajinského občianstva, je zmanipulovaný a že to nie je jeho podpis a ani nie je vyplnený ten formulár tej žiadosti o občianstvo. To vyplňoval niekto iný, to nebol on. No ale okrem toho teda, že to občianstvo mu odobrali a on sa teda hnevá, že to sú falošné dokumenty a všetko je to podvrh, tak napokon ešte aj tvrdí, že sa vráti do Kieva a zabezpečí zvrhnutie Petra Porošenka z pozície ukrajinského prezidenta. A obvinuje ho, že keď bol teda Porošenko v Gruzínsku, teraz v júli, tak sa stretol tajne s bývalým premiérom, miliardárom Ivanišvilim. A počas stretnutia sa teda dohovorili, že gruzínski prokurátori poskytnú Kyjevu falošné dôkazy proti Saakašvilimu. Všetko je falošné. Vojna proti Rusku bola falošná, dôkazy sú proti nemu falošné. Všetko je to samé klamstvo a podvod okolo tohto čestného bojovníka za demokraciu. A na základe toho, že sa dohodol Kyjev s Tbilisi a dohodli sa prokurátori, tak ho obvinia z týchto trestných činov. A vyjadril sa pre gruzínsku televíznu spoločnosť Rustavi 2 s tým, že naopak on plánuje aj so svojou novou stranou uskutočniť v Kyjeve ďalšie akcie a odstraniť, teda odstaviť Porošenka. A napriek tomu teda, že
Porošenko sa pohádal s týmto bývalým spolužiakom. On tvrdí, že naopak on spojí celú ukrajinskú opozíciu a že jemu sa podarí teda zvrhnúť a vyhnať naopak Porošenka z krajiny a to sa stane na Ukrajine v ďalších voľbách. No a on teda zaujme na Ukrajine úplne novú pozíciu Saakašvili. Prezidentská kampaň bude v roku 2019. No a Saakašvili, tak ako vie, že Rusi obsadia Bielorusko, tak to bude už teraz teda, v septembri 2017, tak v 2019 porazí Porošenka, odstaví ho úplne, vyženie z krajiny a vyhrá prezidentské voľby. Tak do akej miery chceme veriť Saakašvilimu, kto chce, nech verí teda. A neviem, akou formou sa chce Saakašvili vrátiť na Ukrajinu, keďže jednak bol odvolaný a jednak to občianstvo. Ešte na jar 2015 opäť mainstream aj na Ukrajine to bola veľká sláva. Stal sa gubernátorom Odesy, dostal ukrajinské štátne občianstvo a všade teda bol oslavovaný, že to bude teda ten spasiteľ, ktorý očistí celú tú guberniu a navyše sa vysporiada s korupciou a s Porošenkom teda vytvoria novú Ukrajinu. No ale tento bývalý vládca z Tbilisi mal urobiť teda z Odesy akúsi výkladnú skriňu radikálnych reforiem, ktorá by mala odstrániť korupciu. No ale už zo svojho postu gubernátora o rok na to, v novembri 2016, vlastne podal demisiu, odišiel a konštatoval, že nemôže túto situáciu zvládnuť, pretože problémom je samotný Porošenko a jeho minister vnútra Avakov, pretože tí sa postarali, by prišiel o moc preto, lebo bojoval proti korupcii. No a on si založil opozičnú stranu Hnutie nových síl a chce v nej vytvoriť akúsi platformu reformistov z Majdanu. Tá strana má zatiaľ 3% podporu. A s takouto stranou a s 3% podporou sa šikovne teda zašiel do Spojených štátov a teší sa teda, že v 2019 teda vyrieši Porošenka s tým, že Porošenko má momentálne 9% podporu. A pokiaľ ide o samotného Saakašviliho, tak ako som na začiatku povedal, je to človek, ktorý je zbavený ukrajinského občianstva. S tou 3% podporou a ráta, že on zjednotí všetku opozíciu a uskutoční nejakú radikálnu zmenu na Ukrajine, možno si je preto taký istý, keďže pôsobí v Spojených štátoch a vždy ho prichylili, možno si je preto taký istý, že aj Spojené štáty asi kalkulujú napriek tomu... Myslíš si, že Američania už zistili, že čo to tam dosadili, že majú Porošenka už plné zuby? Pri tom oficiálnom stretnutí bol Porošenko celý nadšený z Trumpa a aj Trump z neho. Čiže tiež keď sme mali reláciu o tom, zdá sa, ako keby ukrajinsko-americké vzťahy mali byť ešte lepšie a ešte väčšia podpora by mala byť. No ale vieme, ako to oficiálne chodí a keď tak ako v Spojených štátoch funguje Deep State, tak funguje aj zákulisná politika. A možno, že aj oni už kalkulujú, že s tým Porošenkom je veľký problém. Je problém celkovo na Ukrajine. A tá jeho podpora samozrejme asi nebude stačiť v roku 2019. A teraz kým ho nahradiť? Akými svojimi poslušnými panáčikmi? Pretože to najradikálnejšie krídlo ako Raško a Pravý sektor, tí síce poslúžili na tú špinavú robotu, ale s tým svojim radikalizmom s nimi už asi znovu nemôžu rátať. Takže kto by sa tak hodil? Aha, Saakašvili je použiteľný na všetko. Ako vidno, bol použiteľný doma. Bol použiteľný aj na akýkoľvek konflikt, bol chvíľu použiteľný aj na Ukrajine, ale je možné teda, alebo veľmi pravdepodobné, že zrejme sa v tej, ako gubernátor v Odese sa aj o niečo pokúšal, no ale spolužiak Porošenko si nepredstavoval nejakú takú situáciu, aby Saakašvili sa miešal do týchto vzťahov medzi týmito oligarchami. On sám hovorí o tom, teda Saakašvili, že on teda zjednotí tú opozíciu, že vyjde teda opozícia do ulic a ukončí oligarchický pad. Čiže on sám chápe, alebo je to všeobecne známe, že je to prepojenie vzájomné oligarchov, ktorí ovládajú Ukrajinu, ktorí ťažia z tej situácie, ktorá je, ktorí ani nemajú záujem riešiť problém s Donbasom a
normálne Ukrajinu smerovať k nejakému pokojnému spolužitiu alebo k nejakej prosperite, ale vyťažiť z toho čo najviac a vlastne neustále podnecovať tú situáciu a ten konflikt, z ktorého ťažia. A do akej miery Saakašvili bude schopný zo zahraničia, no síce so strikom Uncle Sam, so strikom Samom je všetko možné, ale do akej miery mu budú dôverovať Ukrajinci, aj keď budú znechutení, určite však sú znechutení z Porošenka, sú znechutení z tých pomerov, ktoré panujú v ich krajine. Samozrejme, že sú aj fanatici, ktorí stále snívajú o tom, že vyčistia Donbas a budú mať silnú Ukrajinu a veľkú Ukrajinu, ale to je málo reálne. Ten konflikt samozrejme vyhovuje aj Spojeným štátom, pretože to komplikuje život Rusku, Rusom celkovo tú situáciu. Môžu strašiť neustále Ruskom, že sa pripravuje na nejaký konflikt a hrozí teda to, že NATO musí držať pospolu a musí zabezpečovať pobaltské krajiny a stred a východ Európy, pretože tu hrozí táto invázia. No a Saakašvili aj so svojím hnutím nových síl do roku 2019 je ešte skutočne dosť ďaleko, čo dovtedy sa vyvinie v rámci vývoja na Ukrajine a v rámci vzťahov s Donbasom. Tá myšlienka Maloruska, ktorá tam vznikla, najnovšie už teda by nemalo byť Malorusko, pretože ten názov, ako nie, to už uznal aj Zacharčenko, že ten názov nie je príjemný pre Ukrajincov, takže nejaká myšlienka Maloruska asi nebude reálna, ale napriek tomu nevidno z ukrajinskej strany, a keby nám Saakašvili aj ponúkal niečo také, že nejaké federatívne usporiadanie v rámci Ukrajiny alebo väčšia samospráva, autonómia pre tieto oblasti, možno by sa našlo nejaké riešenie, aby ten konflikt nepretrvával. Ale Saakašvili, ako vidíme, je figurka v rámci Spojených štátov, čiže ten o nejaké zmierenie nebude stať. Možno s ním rátajú, že vystrieda Porošenka, ale ten konflikt s Ruskom bude naďalej živiť. Ako vidno aj z toho posledného vyhlásenia, že Rusko chce obsadiť Bielorusko a potom sa chystá aj na Ukrajinu. Takže Michail Saakašvili zdá sa nie je tvorivým politikom, nie politikom, ktorý prináša víziu nejakej spolupráce, ale naopak je to taký záškodníček, ktorý je používaný na to, aby rozvracal, škodil, taktizoval. Ale vieme, že nekoná z vlastnej vôle, ale skutočne niekto ním manipuluje a nasadzuje ho tam, kde ho potrebuje. Na záver ešte len tú poslednú vetu. Celý čas nás presviečali, že Saakašvili je mimoriadny politik, mimoriadny demokrat, neuveriteľného formátu, ktorý je použiteľný aj v Gruzínsku, aj na Ukrajine. Ale zdá sa, že v praxi to nejako zlyháva. Ja si ale myslím, netreba mu zase krivdiť. Myslím si, že ako služobníček je veľmi dobrý. No by ma zaujímalo, koľko som potešil s touto skladbou. Vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. No a poďme sa pozrieť teda do Spojených štátov. To je, viete, ako keď tak nahlas veľmi, veľmi vykrikujete, že Rusi, za všetko Božo, Rusi, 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 tak potom už nepočujete ostatné veci. A teraz neviem, nie som si 100% istý, lebo uniklo toto slovenskému mainstreamu, alebo nie? V mainstreame som nepočul o kauze bratov Avanových. Môžu sa nám ozvať aj poslucháči, či niečo takéto počuli. Ty si hovoril, že v slovenskom mainstreamu, ale že v zahraničí to bolo, ale ani v zahraničnom mainstreame a v tých hlavných hlasných trubách, ktoré sa u nás preberajú, Reuters, AP, CNN, BBC. No nie, ale bolo to na Breitbare, Zero Hedge, Heavy. No tak to áno, hej. Áno. To sú tie, myslíš, konšpiračné a dezinformačné weby? No, by som nepovedal Red State, by som nepovedal, že sú nejaké... Ale myslím to cynicky pochopiteľne, že čokoľvek dá Breitbart je zle a čokoľvek dá AP a CNN, tak je svätá pravda. Takže vieme, ako uvažujú títo ľudia. Ale či to dal Breitbart, alebo teda venoval sa tomu Breitbart? No, počkaj. Ja toto teraz skenujem všetko. Písal o tom New York Post. No prosím. Ktorý... A New York Post je ešte taký medzi nimi revolucionárny. Áno, určite nie, jasne. Washington Post, New York Times. Nie, New York Times určite nie, ale New York Post, oni sú takí, že no, ako... No. Občas vystrelia, hej. Áno. Aj,
aj teda do, si streli aj na, do politickej korektnosti. No ale okrem Breitbartu sa teraz tomu mimoriadne venoval web inštitútu Rona Paula, to je bývalý vplyvný republikánsky politik a niekoľkonásobný, ale neúspešný prezidentský kandidát, a venovali sa podrobne tejto kauze bratia Avanovi, mnohým, dovolím si povedať bez toho, aby som podceňoval, to asi veľa nepovie. Ide o to, že aj americké zdroje, nie mainstreamové a nie prestitúti, si všímajú tú kampaň v súvislosti s tým, ako Rusi ovplyvnili voľby a únik informácií a ruskí hackeri a v pozadí Kreml, že či je toto len jediný zdroj, ako mohli uniknúť informácie z demokratickej strany a akože zdiskreditovať Clintonovu. Tá sa zdiskreditovala sama svojou činnosťou, svojimi vyhláseniami. Takže to nebol problém zase a všimli si to teda aj Američania. Len tí, ktorí nechceli, tak nie. A sú tu aj iné zdroje, ktoré mohli spôsobiť únik informácií aj bez toho, že či by sa ruskí hackeri na tom podieľali alebo nie. Ide o prípad bratov Avanovcov. Ide o príbeh, ktorý začal nadobúdať také konkrétne podoby a stále viac a viac informácií sa k nemu nabaľovalo. Teraz v júli, keď bol na Dallasovom medzinárodnom letisku vo Washingtone zadržaný Američan pakistanského pôvodu Imran Avan. Chcel ísť do Pakistanu a bol teda zatknutý za bankové podvody. A médiá hlavného prúdu, ale takisto u nás nehovoria zále. No nejakých 165 tisíc poslal, nie? Pred sebou. Áno, áno, no ale nešlo. O túto sumu tam iné peniaze kolovali. O chvíľu sa k tomu dostaneme. A jednoducho, teraz si teda aj web inštitútu Rona Paula, aj Breitbart podrobne rozobrali túto kauzu a pekne ukázali, o čo vlastne išlo. Imran Avan, jeho manželka, švagrina a dvaja bratia pracovali ako IT experti, ITčkári v tímoch až 80 kongresmanov demokratickej strany. Vrátane Debbie Wassermanovej Schulzovej, ktorá bola predsedničkou Demokratického národného výboru a jednou z najvplyvnejších členiek vlastne kongresu. A táto partička Avanovcov sa starala o internetové služby pre týchto kongresmanov vrátane predsedničky Demokratického národného výboru. Fajn, tak asi boli mimoriadni odborníci, ale zaujímavé na tom je, že ani jeden z nich nemal predpísaný bezpečnostný preukaz a okrem toho teda ani sa v priestoroch kapitolu nepohybovali, ako dosvedčili mnohí zamestnanci, ale pracovali teda ako ITčkári pre týchto kongresmanov. No ale jasné, že takéto rodinné klany si a ešte v rámci tejto kultúry si výrazne medzi sebou pomáhajú, takže Avan priviedol ešte ďalšieho známeho, nejakého Abasa, ktorý mu dl... To je zaujímavé, teraz si všimnem, že keď hovoríme už o korupcii, prepojení, rodinkárstve, protekcionizme a podobne, tak v tých Spojených štátoch, ktoré nám neustále dávajú za vzor, existujú aj takéto veci. Čiže tento Avan ako ITčkár aj so svojou rodinou, ktorý pracoval pre týchto kongresmanov, mal nejakého svojho známeho, ktorému dlhoval peniaze, takže na oplátku mu teda povedal, že mu pomôže v neľahkej situácii, pretože tento jeho kamarát Rao Abbas pracoval v spoločnosti McDonald's, čiže nejaké ITčkárske asi zázemie tam nemal. No ale Abbas býval u tohto Avana a začal sa podieľať aj na jeho práci pre demokratických kongresmanov. Bez bezpečnostnej previerky, bez akéhokoľvek overenia jeho vierohodnosti, nikto potom nepátral, dokonca bol na výplatnej páske kongresu a celkovo si vyfaktúroval 250 tisíc dolárov. A v tom tento bývalý zamestnanec, ktorý prišiel u McDonalda o prácu a vďaka Avanovi sa dostal teda k tejto ITčkárskej práci pre kongresmenov. Dokonca pracoval aj pre kongresmena Patrika Murphyho, ktorý bol vtedy členom kongresového výboru pre spravodajské služby. No a nielen on bol jediný, komu Avan teda dohodil takýto kšeftik. Ďalším bol zase jeho spolužiak zo strednej školy, nejaký Hasi Brana. Ten tiež ako nemohol vedieť nejaké úžasné vedomosti, nemalo počítačov a programovaní. Ale všetci traja mali ročnú zmluvu na 165 tisíc dolárov, čo je v americkom kongrese honorár na úrovni skúsených zamestnancov na vedúcej pozícii.
A mladší brat tohto Imrana Avana, Jamal Avan, dostal takúto zmluvu hneď, ako na odporúčanie svojho brata bol zamestnaný v roku 2014, tedy mal len 20 rokov. Čiže to je zaujímavé, že v kongrese USA bez akýchkoľvek previerok bojujú proti svetovému terorizmu, sú mimoriadne opatrenia, je 16 tajných služieb, ktoré spolupracujú. A takáto rodinka pakistánska sa zamestnáva bez problémov, dostáva tučné honoráre a má prístup k rôznym informáciám, o ktorých verejnosť nemá ani tušenia. No a vzhľadom k tomu, že Avan a jeho spoločníci pracovali pre niekoľko desiatok kongresmanov, tak podľa serverov, tých konšpiračných a tých dezinformačných, ktoré sa kauze venujú, je vysoko pravdepodobné, že mali prístup k serverom, z ktorých si mohli stiahnuť tie najtanejšie materiály. Napríklad aj z uniknutých Wikileaks, čo Wikileaks teda zverejnil tie uniknuté materiály, vyplýva, že Avan a jeho ľudia mali prístupové heslá kongresmanky Wassermanovej, Schulzovej aj ďalších zákonodarcov. A Avan túto činnosť vykonával od roku 2004. Celkovo si táto rodinka, táto skupinka prišla na viac ako 4 milióny dolárov a všetci jej členovia patrili medzi 500 najlepšie platených z 15 tisíc zamestnancov kongresu. A napriek tomu tento Avan v 2010 vyhlásil bankrot pre svoj vedľajší zárobok, pretože on podnikal s autami a dostal sa do minusu 1 milión dolárov. Takýto človek mohol pracovať pre kongresmanov a mohol podnikať. No a vo februári 2016, minulý rok, sa dostal... Aspoň vidíš, že v Spojených štátoch, a to je náš vzor, sa nediskriminuje. No, nediskriminuje sa, je to krajina netušených možností a ako nádherne sa dá uplatniť. Hneď po Slovensku na druhom mieste tie Spojené štáty. No. Ale u nás tento prípad sa nerozmazáva, samozrejme. Vo februári 2016 však bol podozrivý z kšeftovania s počítačovým vybavením kongresu. Na to už bolo veľa aj pre nadriadených, takže vnútorná polícia ho začala stíhať a neoficiálne upozornila kongresmanov, ktorí túto skupinku pakistánskej rodinky zamestnávali. Väčšina z tých kongresmanov s nimi prerušila aj kontakty. Ale predsednička Wassermanova, Schulzová, ich vyplácala až do posledného dňa. No kým ich nezatkli, no? Áno, až Avana na letisku, keď zatkli. No ale tá skupina sa za pomoci svojich právnikov, veď na právnikov mali, bránila. A s čím prišli? To, čo sme zvyknutí vždy, keď je obviňovaná nejaká nešťastná menšina z niečo, tak oni sa prostredníctvom právnika obhajovali, že sú obeťami pravicového útoku na moslimských zamestnancov. Mm-hmm. To je úžasné. Nie, že čo si spáchal, čo máš za sebou, z čoho si podozrivý, ale pretože ty máš určitú farbu pleti a určitú vieru, to je automatický útok. No a tento Avan bol teda tento rok v júli zadržaný pre bankový podvod, keď mal získať úver na základe falošných dokladov o vlastníctve domu vo Virginii, ktorým za pôžičku ručil. A on sa, jeho právnik sa vyjadril, že to je malinké nedorozumenie. No takže falošné doklady, ručenie niečím, čo nevlastníte, to je malinké nedorozumenie, ale hlavne, že vám dovoluje desiatky kongresmenov, ktorí vám zveria ITčkárske služby. No a čo je zaujímavosťou? Tým právnikom, ktorý ho obhajoval, bol Chris Govan, to je prominentný washingtonský advokát, nikto z nás by si ho asi dovoliť nemohol, ktorý kompletne zastupuje bývalý prezidentský pár Billa a Hillary Clintonovcov. Ich právnik zastupuje nejakého Avana pre jeho podvody a falošné doklady o vlastníctve domu. Zaujímavé. No a prečo sa právnik... Washington je malé mesto. No veď práve, áno, ako jedna veľká dedina. A tu sú práve tieto úvahy o rôznych politických záujmoch, prečo také právnické ESO sa zaoberá maličkým nedorozumením nejakého bezvýznamného ajťaka. No ale v 2016 sa teda rozišlo to veľké vyšetrovanie celej tej skupiny. V Avanovom dome boli zabavené disky, ktoré boli zámerne zničené. A vyšetroval sa jeho prístup k citlivým materiálom, najmä cez počítač kongresmanky Wassermanovej Schulzovej, ktorá ho platila do posledného dňa, ku ktorému mal neobmedzený prístup. A je možné, že Avan odtiaľ stiahol množstvo tajných dokumentov na vlastný server, ktorý sa doteraz nepodarilo nájsť. A je takisto možné, že sa to nachádza kdesi v Pakistane, kam niektorí členovia jeho rodiny cestovali
cestovali vzhľadom na rôzne transakcie veľmi často. No a on v januári, už keď videl, že sa tá situácia teda okolo neho vyvíja, tá slučka sa okolo neho sťahuje, tak on v 2017 previedol do pakistanskej banky $283,000. No ale keď sa pozrieme, že celá tá jeho rodina sa robila 4 milióny, tak preto hovorím, že to zase nie je taká veľká suma. A v marci, a už sa vedelo o ňom, už bol vyšetrovaný už v 2017 a v marci 2016 a teraz v marci jeho manželka aj detičky opustili Spojené štáty a bolo evidentné, že odchádzajú natrvalo a policajti ich nechali odletieť. Prečo asi? Zaujímavé, prominentný právnik ich obhajuje, rodinka si pekne zuteka do Pakistanu, chlapík je vyšetrovaný za podvody. No a ako upozorňuje na svojom webe, teda Inštitút Rona Paula, prípad má vyšetrovať zástupca najvyššieho prokurátora pre Washington DC. No a kto je týmto najvyšším zástupcom najvyššieho prokurátora? Istý Steven Wasserman. Nie, nie je to menovec, je to brat kongresmanky Wassermanovej Schulzovej. Takže toto je stred záujmov. Počúvaj, títo Wassermanovci, to nie sú tí, čo ilegálne zadržovali profesora Ikebaru? Určite. To neviem, či ilegálne zadržovali profesora Ikebaru, to neviem. A také meno, vieš, to len hej, z toho mi to vychádza. Áno. No takže, ako to všetko do seba zapadá, takže tuto vidíme ten... u nás môže byť milión nedostatkov, ale tento vznešený svet a toto prepojenie má byť nejakým vzorom. To máme nasledovať. No a samozrejme, že tento prípad Avan vyvoláva celý rad otázok, pretože cez nich rôznymi kanálmi mohli unikať informácie z demokratickej strany aj o kampani Hillary Clintonovej. Takže ruskí hackeri nemuseli byť jediní, kto sa mohol takých citlivých informácií zmocniť, respektíve tých možností je, že aj pod falošnou zástavou, pod zástavou ruských hackerov. Ale to nevylučuje automaticky, že to nemuseli byť Rusi. Mohol to byť ktokoľvek. Tu len naznačujú tí, ktorí sa nepodriadujú politickej korektnosti a propagande, že vážení, tak aj isto ako ruskí hackeri, pozrite sa, čo jedna pakistanská rodinka, k čomu všetkému sa mohla dostať a kde všade to mohlo skončiť. No a navyše táto rodinka vyšetrovaná, ktorá mala prístup a hesla k rôznym týmto počítačom demokratov, okrem iného pôsobili aj v rámci moslimského bratstva. A zhromažďujú sa dôkazy, ktoré potvrdzujú, že pracovali pre moslimské bratstvo. No a ešte chcem do toho vstúpiť s jednou vecou, že čo sa rozčelovali niektorí kongresmani, a to je pravda, oni ti mali prístup ku kalendárom ich všetkých. Hej, to znamená, vedeli, vieš čo, plánujú si proste stretnúť. Áno, takže, ja majú uložené vieš, teraz mali spojenie s moslimským bratstvom, teraz vedeli o každom tom kongresmanovi a o každom vlastne stadiel, že kedy, kde bude, v ktorú chvíľu, veď toto je ohrozenie národnej bezpečnosti. Samozrejme, a celé tie roky a bez bezpečnostných previerok, ako je to možné? Ja si myslím, že keď robíš v Mekáči, tak potom môžeš robiť kdekoľvek. Môžeš, no keď sa Clintonovci za teba zaručia, tak ako... A v demokratickej strane, keď máš vysoko postavené postavičky za sebou, Wassermanová, vidíš aj s týmto profesorom Ikebarom. Takže je možné všetko, je to ako rozprávka. Naozaj to tak vyzerá, že toto je možné asi jedine v Spojených štátoch a možno ešte v nejakých banánových republikách, ale... Tu sa dostávame k ďalšej zaujímavej udalosti, ktorá súvisí s Clintonovcami, už keď sme pri moslimskom bratstve. Iný faktor, nielen ovplyvňovanie volieb, ale to pozadie politické. Možno si ešte niektorí spomínajú Huma Abedinová. Oj, veru. Huma Abedinová pracovala pre Clintonovu 20 rokov na všetkých postoch, na ktorých bola. Áno, aj pri Bedposte, hej, ja viem, áno. To je manželi, veľmi blízka, veľmi blízka. Veľmi blízka. A navyše jej manželom bol bývalý kongresman Anthony Weiner, ktorý bol známy s tým, že neplnoletým dievčaťom mal komunikáciu. No a keďže sa tento jeho prípad... A posielal fotky svojho vína, takže ako tak... Týmto sa zaoberal manžel teda. Svojej maličkosti posielal fotky 14-ročným. No, to sú takí tí slušní ľudia, taká tá elita. Treba sa rozptýliť. Ako kongresman mal toho predsa len veľa, nepochybne. No a
táto jeho manželka dôvernička dlhoročná Hillary Clintonovej. A teraz sa to tomu tak hovorí, že dôvernička, vidíš, to som nevedel. Veľmi blízka dôvernička. Totiž s manželom, čo ako manželi asi veľmi dobre rozumeli, tak zdieľali viaceré tieto svoje zariadenia technické. No ale potom, keď sa skúmali teda tieto jeho maily a jeho prasačinky, FBI teda na jeho zariadeniach našla aj maily, ktoré boli aj Humi Abedinovej, pretože zdieľali ten istý, tie isté zdroje. No tak samozrejme, že do rúk vyšetrovateľov sa dostali aj jej maily. No a vo Washingtone sa potom špekulovalo, že potom to mohol mať prístup k takýmto informáciám aj ktokoľvek iný. Navyše, len si musíme uvedomiť taký dôležitý detail, že Huma Abedinová akú kariéru mohla urobiť, pretože keby bola Clintonová zvolená za prezidentku, čo niektorí budú namietať, ale väčšinou hlasov áno, ale ten volebný systém je v Spojených štátoch taký, že víťazom bol Trump, systém voliteľov a podobne. Takže jednoducho, keby bola Clintonová prezidentkou, tak šéfkou prezidentskej kancelárie by bola práve táto Huma Abedinová, ktorej maily cez prasačinky Wienerové by sa dostávali z toho istého stroja, by sa dostávali ku komukoľvek. No inak treba si pripomenúť, že v tej dobe, keď vlastne toto vyšetrovala New Yorkská polícia, tak oni vtedy, ako ten šéf vybehol a potom už bolo ticho, že proste tam má toľko dôkazov, že má dosť dôkazov na to, aby zatkli Hillary, ale zrazu o tom bolo ticho. Neviem, čo sa stalo. Má správne kontakty, má správne politické krytie, takže o niektorých veciach, preto sme si rovní pred zákonom. Rovní a rovnejší. Niekto by sa vyšetroval, nie a nie dokázať vyšetriť. Áno, ruskí hackeri, okruh Trumpa, obchodovali s Rusmi, sú vydierateľní, vytvorili si určité zázemia, aby presadzovali ruské záujmy. To sú všetko dohady, hypotézy, to sa vyšetruje. A to, čo sa mohlo vyšetriť, tak tu sa zrazu zastaví. Možno Hillary pochádza z Dunajskej stredy a preto je to prechádza. Možno, že to je tá výhoda. Mm. A jeden ešte dôležitý, zaujímavý faktor, keď sme už spomínali to moslimské bratstvo, pretože vlastne Huma Abedinová, ako bývalá zamestnankyňa ministerstva zahraničných vecí, keď radila ako dôvernička šéfke Hillary, tak ona presadzovala, aby sa Spojené štáty na Blízkom východe vlastne angažovali v arabskej jari. A na to poukazuje bývalý poradca republikánskej strany v Senáte USA, Jim Jattres, že je môžeme otvorene povedať, že neúspešná politika Hillary Clintonovej na podporu arabskej jari napomohla rozšíreniu radikálneho islamu, vrátane moslimského bratstva. A za týmto výsledkom je tesná spolupráca s Abedinovou. Len tak pre zaujímavosť, Huma Abedinová sa síce narodila v Spojených štátoch, ale do 17 rokov žila v Saudskej Arábii a jej pôsobila aj v časopise, ktorý má výrazné proislamské zameranie. A jej rodina je podozrivá z kontaktov s radikálnou islamskou organizáciou Moslimské bratstvo. Je podozrivá. Takisto, jak Trump je podozrivý, alebo Rusi sú podozriví, že ovplyvnili voľby. Trump tam má záväzky a to sa rieši celý čas. To mainstream prepiera, to rieši, upozorňuje na to. A tuto je evidentná spolupráca, alebo teda podozrenie, vzhľadom na svoj pôvod, na svoje kontakty, na svoju rodinu, že je tu možné prepojenie na moslimské bratstvo, dôsledky arabskej jary, úloha Spojených štátov, ktoré zohrali túto úlohu v tejto oblasti. Keď už hovoríme o moslimskom bratstve, pozrime sa na ITčkárov, ktorí pracovali pre amerických kongresmenov, ktorí tiež mali blízko k islamskému bratstvu. A to nie je ohrozenie bezpečnosti Spojených štátov. Tu nezlyhala Clintonová, tu nezlyhala demokratická strana. Kongresmanka Wassermanová Šulcová bude tiež vyšetrovaná. Ale prípad okolo Avana teda bude riešiť zástupca najvyššieho prokurátora, jej manžel, pričom ona do poslednej chvíle platila túto špekulatívnu pakistánsku rodinku. Nie sú tu podozrenia, ktoré by stáli za to, aby sa na to vrhlo aj FBI, aj CIA, aj Národná bezpečnostná agentúra a preverovali toto zlyhanie demokratickej strany, jej kongresmanov,
Clintonovej v súvislosti s politikou na Blízkom východe, s moslimským bratstvom, islamským terorizmom, dôsledok boja proti svetovému terorizmu. Veď tu je toľko indícií, toľko do toho zapada, že dennodenne by sa mohli tomu média venovať, podobne ako kauze Trump a kauze ruskí hackeri a ruský vplyv, takisto by sa mohli donekonečna venovať týmto vzťahom, či už Avanovcov, či už teda Clintonovcov, či pomerom v demokratickej strane, alebo teda samotnej osobe, teda poradkyni Clintonovej, tejto Hume Adedinonej. Takže tu je toľko možností, toľko tém. A položme si otázku, a prečo nie? Prečo? Lebo Clintonová viac vyhovuje Deep Stateu a pretože sa navzájom kryjú, hoci ako samozrejme panuje aj sklamanie ohľadne Trumpa, alebo teda pod akým tlakom Deep Stateu je, alebo je len figurkou nasadenou, ktorá mala zdánlivo vyvolať dojem, že bude tu iná politika, nastupí iná politika. Zajtra sa budeme venovať téme Kórea a Spojené štáty, kde to pomaly už vyzerá na jadrovú vojnu a prípravy na Havajských ostrovoch a na ostrove Guam, keď to tam dopadne a čo robia Američania. Tá hystéria jadrová sa vyvoláva, jasne, že nie je to v takom štádiu ako karibská kríza, ale predsa len tá vojnová atmosféra, jadrový konflikt a vzájomné výhrašky sa to neustále stupňuje. Na začiatku to malo všetko vyzerať inak. Aj tie vzťahy, pokiaľ ide o Spojené štáty, Rusko, Čína. Ale vrem, túto tému budeme rozoberať zajtra. Tu ide len o ten pohľad, čomu sa venuje mainstream, čo ignoruje, čomu nepripisuje vážnosť. Pričom rovnakú vážnosť ako pozadiu Trumpovho zvolenia, keď už teda sa konšpiruje, že kto to umožnil a ako spracovali vlastne Američanov, aby dôverovali Trumpovi a neustále sa tomu venujú analýzy, tak bližšie sa pozrieť na Clintonovcov, na ich právnika, na Avanovcov, na poradkyňu, na pomery v demokratickej strane. Úžasná obrovská téma, prečo sa tomu nechcú venovať? A našťastie, že tu máme aj inú scénu, čiže čomu sa nevenuje mainstream, venuje sa alternatíva. Takže vlastne ako keby sa pre poslucháča, diváka alebo čitateľa navzájom doplňali. Kto chce vedieť oficiálnu propagandu, pozrie si mainstream. Kto chce poznať pozadie, kto sa chce zamyslieť nad tým, prečo to tak funguje, pozrie sa na alternatívu. A samozrejme, že v rámci tej informačnej vojny sú tu vzájomné obvinenia, ten klame. Ale je to o človeku, aby si vybral a usúdil, kto tu klame, kto tu zavádza a prečo neznesie iný názor alebo iný pohľad na vec a automaticky spochybňuje ten tábor, že je určite niekým platený a určite zámerne dezinformuje. To, čo hovoríme vždy, aj tam sú ľudia v jednom tábore, aj v druhom. Aj tam sú úplatní ľudia, aj tam môžu byť špekulanti, ktorí ťažia z momentálnej popularity alebo z príjmov a takisto sa môžu mýliť, takisto môžu na niečo naletieť, ale jednoznačne tvrdiť, že tu niekto zámerne dezinformuje len preto, že neobhajuje tú oficiálnu politiku, ktorú obhajuje mainstream, ktorý je navyše za to tiež nádherne platený, pričom značná časť tých alternatívnych zdrojov je odkázaná na to, či ľudia majú záujem, aby financovali takéto projekty a dozvedali sa tieto veci, už len z pohľadu vzájomnej seba úcty, že nenecháme sa klamať ako stádla, zavádzať a byť poslušný, pretože tí, ktorí nám vnucujú určité názory alebo určitý pohľad na udalosti, tým vyhovuje, že budeme prikyvovať na všetko, čo nám povedia. A oni vedia veľmi dobre, že pretože až takí hlupí nie sú, vedia veľmi dobre, že určité informácie ignorujú, určité informácie nezverejňujú, že nimi manipulujú. A vedia prečo, pretože to vytvára ich životný štandard. A nejaké otázky svedomia alebo zodpovednosti, či už v štáte, v ktorom žijú, alebo pre tú komunitu, s ktorou žijú. Tam to všetko zrejme egoisticky potlačia. Jednoducho sú dobre platení za to, že zavádzajú a klamú. Pre doplnenie už pred prestávkou v americkom mainstreame sa tejto téme aspoň jedným článkom, čo sa mi podarilo teda zistiť, venovali The Hill, potom tu mám Politico, obsah som neskúmal, tak neviem, čo písali, Judicial Watch nie je až taký mainstreamový a Fox Business News.
a nič inšie, nikde, všade inde je o tejto podarenej skupinke pakistanskej ticho po piešinke. Dáme si... Keď si zoberieme tú obrovskú americkú mediálnu scénu, no, tak je to zarážajúce. Áno, ten argumentuje, ale pozrite sa, veď sa to tam objavilo, veď, ako ty si aj povedal, New York Post, veď sa tomu venoval, hej, ale v akom rozsahu, zatiaľ čo o iných témach počúvame 24 hodín denne zo všetkých zdrojov. Presne tak, takže pesničku posielame samozrejme pani Šulcovej. Vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Na dnešných témach vidieť, že americký sen skutočne existuje. Z pumpara v Amerike sa stane niekto prezidentom Slovenskej republiky. Z pakistanského zamestnanca McDonaldu sa stane ITčkar v kongrese USA. Naozaj takéto veci sa dejú. No, svet je plný prekvapení a ja som rád, že takíto schopní ľudia dostávajú príležitosť. Niektorým samozrejme tú príležitosť dajú jednotlivci, niektorým celé národy. Ale čo už s tým chceš urobiť? Telefónne číslo je 0908 936 277. A chcem iba jednu vec pripomenúť poslucháčom, že ráno a zajtra dopoludne na Infovojne za Adrianom nebude. Takže až v pondelok, ale informačná vojna samozrejme večer bude. Poďme sa pozrieť teda na maily. A no, nepozrieme sa, lebo už nám niekto volá. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak som sa dovolal po troch dňoch, ja vám volám už od pondelka. A chcete nám niečo povedať k dnešným veciam alebo k pondelnejším? Dnešným veciam volám od pondelka, no ale to je jedno. Tak poviem vám, k téme ešte, tam ste sa bavili o tých atomových bombách amerických, ktoré boli zhodené. A existuje ešte jeden taký názor amerického historika Warda Wilsona. On má na veci trošku iný pohľad a ten by som vám teda rád povedal. On teda hovorí, že tie bomby, teda tá prvá bomba, to nebola náhoda, že zrazu Američania si povedali, že zhodíme na Hirošimu bombu a ukončíme vojnu. On to teda tvrdí, že dôvod bol, že sovietská armáda na východe krajiny už teda sústreďovala sily a mala zaútočiť na Japoncov, ktorí teda boli v Mandžusku, na Korejskom poloostrove, no a mali to vyčistiť, teda pomôcť spojencom. Čiže 6. padla bomba a 8. vyhlásil sovietský zväz vojnu Japonsku, čo teda Hirohito, cisár, dostal strach, lebo vedel už, ako sa jednalo s nacistami v Nemecku, potom ako tam prišla Červená armáda a začal mať trošku obavy. No a tie obavy ešte zrastli potom, keď táto ofenzíva, ktorá začala a bol to mohutný postup, tam sú údaje, že oni postupovali 150 kilometrov za deň, táto armáda. Japonci boli zaskočení, nevyvíjalo sa to moc dobre a armáda sa zdávala japonská. A do 2-3 týždňov vlastne bol korejský polostrov vyčistený, Mandžusko bolo obsadené, ktoré vlastne Rusi stratili ešte na začiatku storočia, teda cár prísiel o tieto územia, tam vtedy, lebo začala revolúcia v Rusku, a to je k inej téme. No ale oni mali obavy, že Hirohito, teda král, veľký cár japonský, by mohol dopadnúť veľmi zle, keby tam prišli teda sovietské armády do Japonska, to kto vie, ako by sa vyvíjala história. Ale tak oni by boli zrejme určite popravení za zločiny. No a teda začal rozmýšľať, toto mal byť teda dôvod na kapituláciu. Nie tie bomby, ktoré mali skôr teda symbolický charakter ukázať sovietskému zväzu, že máme túto silu a zároveň pomohli Hirohitovi sa vzdať z odsťou, lebo mohol teda povedať, pozrite sa, je tu takáto superzbraň, ktorej nemôžeme vzdorovať, tak kapituloval. Oni myslím 15. vyhlásili teda, že kapitulujú, ale podpísali to až 2. septembra. No a dovtedy sovietská armáda prevzala späť Sachalin, obsadila Kurilské ostrovy a údajne sa teda zamýšľala aj útok na Hokkaido. To bol druhý najväčší ostrov, aj teda je. A to už by nebolo moc dobre pre Japoncov, keby tam prišli. No a začali teda rokovať s Američanmi na ohľadne kapitulácie Japonska. A tu je veľmi zaujímavé pri týchto rokovaniach, že vlastne Hirohito a celá jeho cisárska rodina sa teda ku koncu vojny pripojili na tú správnu stranu
a za všetky tieto masakre, ktoré spáchali na Číňanoch, ja pripomeniem iba masaker v Nankingu, kde teda Japonci ovládli mesto a naraz prišli už civilisti. A tu teraz budem citovať z tej knižky toho Warda Wilsona. Každý občan, ktorého stretli, bol okamžite mučený, dobodaný, upálený, alebo mu vzťali hlavu. Najhoršie bolo azda to, že niektorí japonskí vojaci dokonca v zabíjaní súťažili. Smrti neušli ani ženy, tie však ešte počas posledných minút zažili aj ďalšie utrpenie. Ženy boli brutálne znásilnené a pre túto udalosť a pre toto vlastne nájdete tento masaker aj pod názvom Rape of Nanking, teda znásilňovanie v Nankingu. Odhaduje sa, že mohlo byť znásilnených 80 tisíc žien a bolo jedno, v akom veku sa nachádzali. Nevyhli sa tomu ani malé dievčatka. A ešte horší bol fakt, že často sa na toto znásilnenie museli pozerať členovia týchto rodín. A toto sa udialo behom 2 týždňov a bolo tam zabitých údajne až 300 tisíc civilistov. Tak tu len toto k tomu by som chcel povedať, že keď sa Japonci na konci vojny pripojili na tú správnu stranu, dostali amnestiu pred vojenským tribunálom a Hirohito aj celá jeho rodina vlastne za toto, za tieto zverstva, ktoré spáchali, nikdy neboli odsúdení. Nikdy. Hirohito zomrel v 87. rokoch v Tokiu ako starý pánko, čiže tu vidíme tú spravodlivosť, jaká vtedy bola teda. Ako sa jednalo s porazenými, ktorí sa pripojili na správnu stranu. A už len spomeniem, že za 8 rokov tohto teroru v Číne bolo údajne zabitých od 17 do 22 miliónov Číňanov. 17 až 22 miliónov. A na Hirošimu padli bomby, ktoré zabili možno keď v tých prvých dňoch nejakých 200 tisíc, keď zoberiem obidve bomby a potom tie samozrejme obete stúpali. Ale tu sa bavíme o číslach úplne iných a to sa doteraz nikde nespomína. Alebo málo kde som počul, že by spomenuli 17 až 22 milión civilistov, ktorí zažili teda teror z japonskej strany. Tak ja len toľko, aby... Dobre, ďakujeme veľmi pekne. ...pozreli na históriu. Díky. Majte sa. Dovi. Áno, treba jednu aj druhú stránku. My sme to naznačili aj vtedy. Ja som to hovoril, že Japonci páchali zverstva aj v Koreji, aj v Číne a presne tak, ako to bolo povedané. Nie, že nejakými zbraňami hromadného ničenia, ale vlastnoručne mečmi úplne stredovekým spôsobom a bodákmi. Takže toto neospravedlňuje pochopiteľne japonské vojnové zločiny. Tu išlo o princíp zhodenia atomových bomb, rozputania jadrového zbrojenia a následky, aké môže mať jadrový konflikt. Jasné, zahynuli milióny ľudí, Japonci sa dopúšťali týchto vecí, ale to, čo rozputali teda jadrovým zbrojením a vlastne už po skončení, tá vojna by už skončila tak či tak, na ďalšie roky týmto zhadzovaním atomových bomb, to, čo to odštartovalo celosvetovo a trvá to dodnes, dnes sme tuto svedkami zase naťahovania Severnej Koreje a Spojených štátov a aké následky by to malo použitie jadrových zbraní, nielen pre krajiny, ktoré sú v konflikte. Čiže ten príspevok nebol o tom, že chceme ospravedlniť a že Japoncov a že chudiatka teda ako jediní, ktorí trpeli vo vojne, to zďaleka nebolo v tom zmysle a myslím, že sme to aj naznačili. Tu išlo o tú motiváciu, prečo zhodiť atomovú bombu a o to klamstvo, že to neriešilo ukončenie vojny ani záchranu 100 tisícov amerických životov pri prípadnej invázii. O to išlo. Dodnes to má svoje následky. Dáme telefón a potom som to našiel zaujímavý e-mail. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja sa chcem zeptat a ešte takto rozvinu. Jestli taky cítite ve vzduchu plutónium? Ešte nie, ale možno je tam už. No ale ja to dám rozvinu. Ja mám takovou teorii. V podstate, kdyby se zrušilo embargo, úplně všechna embarga z celého světa vůči Severní Koreji, tak si myslím, že ten režim by se sám položil. Kdyby se tam prostě nahrnuli veškeré přebytky zboží, ať už spotřebního, anebo i prostě průmyslového do Severní Koreje, tak ten režim by sám, myslím, že to ekonomicky takhle v podstatě by byl ten trh tak nasaturován, že ten režim by se sám celý zbortil. Jo? By mě zajímalo, jestli by se nad tím někdo schválně takhle zamyslel, jestli je to možný. Protože ty embarga nic neřeší.
protože ty lidi se ještě víc zaizolují, režim utáhne šrouby, tak jak to bylo se Srbskem. Srbí v podstatě taky, bylo na ně uvalený embargo. Srbí, jo, si řekli, my jsme hrdí Srbí a v podstatě spolupracovali, dá se být jenom s Rusama. A ten režim tam, neříkám, že utahoval šrouby, to zase ne, ale oni se zaizolovali a v podstatě nebylo s nima hnutí. Teď se je otázka, jestli by to šlo udělat i s tou Severní Koreou, jako takhle, že by se prostě ten, zrušili všechny embarga, otevřel by se trh a teďka by se tam úplně všecko nahrnulo zboží, tak jak, že by ten, tu zem v podstatě ekonomicky zavalili a ten režim by se celý zhroutil. No, dobre, dobre, no? Ďakujeme. Tu ide o to, že to embargo asi chce zrušiť môžete, ale to ešte neznamená, že ten tovar sa tam nahrnie, to ešte ho musí tento, oný, tento vykrmený vpustiť dovnútra. Takže prečítam ten e-mail. Poslal vám poslucháč sken. Podľa toho, čo som tu čítal, alebo jak sa na to pozerám, tak to tak vyzerá, že tento poslucháč, nebudem ho menovať, sa sťažoval na polícii a vzniesol námietku vo zaujatosti voči vyšetrovateľke, tu môžem spomenúť, to je verejne činný človek, nadporučičke magistra Ľuboslave Hájkovej. No a prišla mu odpoveď z okresného riaditeľstva policajného zboru v Poprade, odbor poriadkovej polície, obvodné oddelenie policajného zboru v Poprade, Alžbetina ulica číslo 5 v Poprade, ak tam ste, tak viete, kde to je. No a prišla mu odpoveď, že vec, oznámenie, teraz meno tohto poslucháča, a že vznesenie námietky zaujatosti voči vyšetrovateľke nadporučičke magistre Ľuboslave Hájovskej. A píšu teda, že vo veci vašej sťažnosti, ktorú ste podali dňa 19.6. osobne na obvodnom oddelení policajného zboru Poprad voči uzneseniu podľa paragrafu 197 odstavec 1 písmeno D trestného poriadku blablabla zo dňa 7.6. a ktorej súčasťou bola aj námietka zaujatosti nadporučičky magistry Ľuboslavy Hajkovej, uvádzam, že v zmysle paragrafu 32 odstavec 6 trestného poriadku sa o tejto námietke nekonalo. Tu je razítko a kto je podpísaný? Nadporučička magistra Ľuboslava Hajková, poverený príslušník policajného zboru. Čo na to povieš, Ľubo? Absurdný stan. Kokos, baba zmietla zo stola sťažnosť na svoju osobu. No a teraz mi niekto mi povedzte, že Amerika je to najlepšie na svete a že tam, iba tam sa dejú proste zázračné veci. Povedzte mi niekto, že toto je čo? Toto je čo? A jak sa má ten človek dovolať spravodlivosti, keď sťažnosť na seba vybavuje nadporučička magistra Ľuboslava Hájovská? Ja sa z toho normálne, ja som si to ustriekol do textilu z tohto. Veď toto je čo za kocúrkovo? Ako, nehľadite sa na mňa, ale toto je už čo? Vy normálne chcete, aby som infarkt dostal včera tento gučík, teraz toto, veď to, kde sme? Ako ľudia naozaj, na chvíľku sa zastavte, nadýchnete sa a spýtajte sa sami seba, to kde sme, to čo máme za krajinu toto. Dáme telefonát ešte jeden a možno aj dva ešte máme čas. Dobrý večer. Haló. No, počkajte chvíľku, lebo niekam ste mi zmizli. No, hovorte. Môžem? Dobre. Áno. Pani, keď sa nenahnevate, ja zabrusím do témy z minulého týždňa a reč o tej rezolúcii OSN a o týchto právach a slobod toho vyjadrovania. No, tak chcem povedať toľko, že my tu máme náhubkový zákon, ktorý je platný od prvého od 1. januára je platný. A máme túto rezolúciu, ktorú ste čítali tam, hej? No, ale zároveň, keby toto nestačilo paralelne k tomuto, my tu máme aj ústavný zákon, ktorý podľa mňa toto ešte neodobril. Dobre hovorím, lebo opravte ma. Ak to neviem, to musia právnici, toto neviem. Lebo vieš o tom niečo? Podľa mňa to ešte neodobrilo, pretože už by to lietalo internet.
No, takže my tu máme na úkol zákon, máme tu rezolúciu, máme tu ústavný zákon, ktorý to neodobril, ale už to stíhaní ľudia v rámci zákona. No, ja viem, že moja otázka nie je otázka, len tak som, ale možno k tomu niečo povedať. Dobre. Takže paralelne OSN ani ústavný zákon proste toto neschválili, ale už sa zatýka. Alebo minimálne stíha, alebo chce sa stíhať. No, ďakujem. Dobre, ďakujeme. Však jasne, to je v tom podstata, to je podstata celého a mainstreame by vám povedali, že to je demokracia a ja vám pravím, že toto je začiatok tyranie. A táto, jak sa volá tá, čo tam, čo dala návrh, tento zákon, čo strčila do parlamentu Žitňanská, tá kľudne si môže porovnávať DNA s Hitlerom. A tieto, to, že vy vyťahnete alebo odsúhlasíte, a toto platí aj pre všetkých, ktorí ste si tam zvolili, tam na kopci, toto na palisádach, že pokiaľ oni odhlasujú zákon, ktorý je proti základným ľudským právam, tu vidíte, že nikto nevykrikuje žiadny títo, lebo pošahaní sliečkári si myslia, že to bude dobré, to je super, ticho sú, držia huby, vidíte, že nikto nevykrikuje ľudské práva, nič, nikto nič nehovorí, hej, my vykrikujeme. A oni potichučky smedlia ruky a myslia si, že však pochytajú týchto, čo Benčík tam naháňa, týchto kdejakých extrémistov pravicových pochytajú a bude od nich pokoj. No, áno, to sa môže stať, ale druhý na rane ste vy vtáčikovia. Ale to vám už asi nedochádza, pretože inteligencia nepustí však. Daj mi ďalší telefón, dobrý večer. Dobrý večer, počujeme sa? Áno, nech sa páči. Pán Lichten, nechcem, aby vás porazil, lebo rád vás počúvam. A toto, čo predkladajúci, alebo predtým poslúchač povedal, že tá policajtka rozhodla, tak ja osobne, a to je justičná prax, som sa sťažoval na zaujatosť prokurátora v Senici, na okresnej prokurátore v Senici. A prokurátor, voči ktorému som podnesol sťažnosť, podpísal, že to sa netýka zaujatosti. Čiže taký je u nás právny poriadok. Dobre, ja urobím jednu vec. Ďakujem veľmi pekne. Ja urobím jednu vec. Ja sa pohrám s tým ráno. Ja si pristanem ako každý deň. A ja tento dopis zverejním. Ten poslucháč, bez jeho mena samozrejme a adresy, neviem čoho, ten poslucháč, ak by ste s tým mali problém, tak mi napíšte, že to nemám zverejňovať, ak sa mi neozvete, tak to pustím. Lebo toto je niečo, čo asi málo kto vie. Toto vedia ľudia, ktorí sú, ktorých sa to dotýka v tej chvíli a tých je pár desiatok, pár stovák po Slovensku. A ostatní čumia na panelák alebo na akumáriu, čumíte stále a nezaujíma to nikoho, že čo sa tu vlastne deje. Tak dobre. Nezainteresovaný počúval tieto prípady, tak by si povedal, že ale musel by sa pozrieť do kalendára, že to je silvestrovské vysielanie. Hej. A ono to nie je silvestrovské vysielanie. To nie je humor, to je tragédia. Čiže niečo takéto v právnej oblasti a oblasti, pokiaľ ide o políciu a bezpečnostných zložiek, niečo takéto funguje. Mňa by zaujímalo, že či toto si vôbec aj komančila, lebo pochybujem. Dobre, posledný telefón a dobrý večer. No, dobrý večer. Nech sa páči. Ja by som mal pripomienku k tomu predchádzajúcemu, ktorý hovoril, že tie dve atomové bomby boli len symbolické, no podľa mňa neboli, lebo keď boli zhodené napríklad na Tokio, tak ono by to malo inačí účinok. Ale boli skutočne vybrané tak zaujímavo tieto dve mesta. A to z toho dôvodu, že aby prinútili Japonsko ku kapitulácii, pretože Američania mali obavy, že tie ruské vojska na východe budú postupovať až na teda to Japonsko. A potom by sa mohlo dostať Japonsko pod sféru Ruska, respektíve Sovietského zväzu. A naopak oni potrebovali Japonsku, aby bolo
pod americkým vplyvom, takisto ako napríklad západné Nemecko, aj tam sa rýchlo ponáhľali, len proste, aby Rusi nedostali moc ďaleko. A čo sa týka tých zločinov, áno, Japonci pomaly robili strašné zverstva v Číne. A Čína im to nezabudla, ako to majú ešte na účte. A mám taký dojem, že sa ešte bude účtovať s Japonskom. Zatiaľ Čína ešte potrebuje zosilnieť na to. Takže ďakujem. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tu treba ešte uviesť jednu skutočnosť, ktorá napríklad nefunguje v Európe vo vzťahu Izraelu. My sme sa už všetci poospravedlňovali Izraelu, pripomíname si obete a sme v pozícii tých neustálých vinníkov, ktorí si sypú popol na hlavu. Japonci sa nikdy neospravedlnili ani Číne, ani Koreji. Takže áno, v tomto. Ale to nerieši, to nie je otázka atomovej bomby, len už keď sa zaoberáme tým pohľadom na históriu, tak na rozdiel od Európy a vzťahov s Izraelom a to, čo sa dialo v Európe v rámci druhej svetovej vojny, je to azijské vnímanie úplne iné. Takže Japonci samozrejme nesmú mať armádu, majú len určité obranné síly, nesmú mať určité typy zbraní, ale ako nikdy historicky si nepovedali, že to boli zločiny a dopustili sme sa niečoho takého. Takže aj tuto vidieť, že tá mentalita a tie vzťahy sú odlišné, ako pokiaľ ide o Európu. Ešte rýchlo nabehnem na nejaké e-maily. Dobrý večer, chcem sa len spýtať, ak by som na taký zápas takisto ako host na telefóne prinesol vlajku Európskej únie, tiež by bol taký nažhavený ma zatknúť. Neviem, Európska únia nie je cudzí štát, alebo to musíte, čo vám robím? Ono v tom princípe vlastne, keď to bolo vzdanie úcty tomu trénerovi a hráčom, a takisto, jak sú Serbi, tak sú aj Európania, no ale Srbsko nie je v Európskej únii. Ale keby tam hral nejaký hráč členského štátu Európskej únie, alebo tréner by bol z členského štátu Európskej únie, no tak to by bolo to isté. Sitra nám píše, nemyslím, že prísť na futbalový zápas izraelskou vlajkou s nápisom Milujem Izrael dáva nejaký zmysel, však jasne, veď nedáva, veď to je v poriadku. Keď ani jedno mužstvo nie je z Izraela a zápas nemá ani spoločný s Izraelom, ale človek môže prejaviť lásku k štátu Izrael, kedy chce, nemusí na to byť tam nejaký, proste v tej chvíli sa... S tibetskou zástavou, slobodný Tibet. Ja by som šiel z Izraelsko osobne, hej, a proste to, že ja prejavujem nejakú lásku k štátu Izrael, kto mi čo môže za to, hej. Ide o tú absurdnosť, že čo to má spoločné s výtržnosťou, že tam, keby som mal zástavu Burundi, tak aká je to výtržnosť, pokiaľ, ako neviem, nemám nejaké heslo, že vyzabíjajme všetkých, čo sú na štadióne, alebo ja neviem, z toho mesta, kto sú a hecujem k nejakému násiliu a nebodaj som ešte aj, mám pri sebe nejaké nástroje bojové alebo prostriedky, tak prosím. No ale pokiaľ tam budem mať zástavu, tak nech mám hoci akú. A ešte píše do poslucháča, lepšie by bolo mávať zástavkami s nápisom Al-Hamishmar a viete, čo to znamená? Neviem, čo to znamená, ale mi sa zdá, že to boli nejaké noviny, nejak pred 20 rokmi skončili niekde tam v Izraeli, v Palestíne, ale to viem, že sa tam volali nejaké noviny, od vojny vychádzali, ale ako čo to znamená Al-Hamishmar, neviem. Ako, sorry. Dobre, a poďme sa pozrieť ešte. Ešte nám píše Marcel, dvaja, Marcel a Ivan, 44 a 45 rokov. Plne podporujem a stotožňujem sa s vyjadrením pána Šenala a chcem len dodať ešte jednu skutočnosť k spomínanému zápasu, kde polícia brala na policajnú stanicu aj fanúšikov vekovo starších, 55 ročných, niektorých aj s deťmi, ktorých držali na policajnej stanici niekoľko hodín bez pitia a títo starí fandovia chceli ísť pozrieť na finále a boli absolútne bezkonfliktní, takže nechápeme, prečo vlastne sa dialo v Poprade takéto divadlo zo strany polície. Asi bol štátny sviatok a asi boli 100% príplatky. Nie, to je demonstrácia sily, nič viac. Ale stúpiť na ľuďom, ktorí majú určitý vek, sú tam s deťmi, evidentne nie sú chuligáni a výtržníci a
určite nemajú pri sebe petardy a neviem čo, tak jasne, keď sa sústredujú na nejakých násilníkov, tak ten prístup je tvrdý. No ale v tomto prípade, tuto máme prípad zo zastavou, tuto máme starších fanúšikov s deťmi, od ktorých nehrozilo žiadne násilie, tak to už je naozaj šikana úplne zbytočná. Ešte pani nám to píše, pani Jarmila, že dobrý večer, prosím o informáciu, či program, ktorý ste odhlásili na 4.8. budete odvysielaný v inom termíne. A my sme nevysielali v ten piatok, sa to, viete, že aj tí, ktorí ste zapínali, bolo ticho, tak sa tu diali nejaké technické veci, nevysielalo sa a pokračujeme ďalej. Takže tam nie je čo odvysielať, lebo nič sa nenahrávalo. Lubo, veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme. Do počutia. A zajtra sa počujeme. A ja poslucháčom samozrejme ďakujem za podporu, ktorú prejavujete. Bez vašej podpory samozrejme tento projekt by existovať nemohol. Ako je pravda, aj minule som to hovoril, nechcem zbytočne nikoho dráždiť ani rýpať, ale proste 10 000 ľudí sa spolieha na tých pár stovák, ktorí tento projekt držia nad vodou. Možno by ste im mohli pomôcť a oni by nemuseli zase posielať tak veľké čiastky. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.